Milí bratia a sestry, od zajtra, teda o pár hodín začíname pôstne obdobie Popolcovou stredu. Budeme vyzvaní predovšetkým k úprimnej modlitbe, k skutkom kajúcnosti, k konaniu dobročinných skutkov. Nezabúdajme, že to všetko máme robiť nielen kvôli sebe, ale kvôli svojmu okoliu, pretože ak sa stanem lepším, dôveryhodnejším človekom, keď budem vedieť naozaj si správne rozkázať v momentoch pokúšenia, ale aj vtedy, keď odo mňa bude závisieť veľa iných vecí, dobrých vecí, pochopiteľne, že tento pôst, na ktorý sa podujmame, istotne pomôže aj iným. A v rámci práve tohto ročného pôstu vás všetkých pozývam, aby sme sa zapojili do tohoto procesu, tohoto pôstneho obdobia. Podeliť sa, vedieť sa podeliť. Toto je význam práve aj pôstnej aktivity, či už dávania polievky, alebo dávania práve toho, čo ušetríme. Máme pomôcť rodinám, aby si udržali domov. Práve pri nízkopríjmových rodinách, tam, kde naozaj strácajú niekedy chuť do života, alebo nemajú možnosť spoločne bývať, práve tam by sme mali sústrediť svoju pozornosť, aby sme mnohým ľuďom pomohli v ich ťažkostiach. Verím, že toto slovo sa dostane ku každému, nielen uchu, ale aj srdcu a že dokážeme v tomto pôstnom období urobiť také skutky, ktoré potešia a zdvihnú ľudskú dôstojnosť našich rodín, našich detí.